Združenie za potremovku rodičom decov so zokremnýma potrebami otvorené Šerco u Šidze za svoju robotu u 2014 roku od lokalnej samoupravy dostalo 250.000 dinari. Združenje má prostory u ljetnej vladičevskej rezidenciji, a nješka otrimana kreativna robotnja na ktorej djeci, ih rodiči i volontere su s predškolskej ustanovi vyrábjali produkty za tohoročni veľkonocný vašar, ktorý organizuje Združenje ženok Šidijanki. Kreatívna robotňa bola krásne naštivena i bude organizovana i sljedujućih dňoch do počátku veľkonocného vašara, na ktorým budú predávať svoje produkty. Robotná akcija mladých dneška organizovana je u kulturno-prosvetnim društve Đura Kiš na ušorenju Ruského doma, a na jutre na 15 hodin bude otrimana i schadzka skupštini društva.